Mala som na výber, či Slovensko alebo Česko, a tak som išla sem pozrieť, že ako to tuto prebieha. Pekní chlapci sú tu. Akože aj na Slovensku sú krásni, ale tak chcela som prísť aj do Česka pozrieť. Takto vypadají 3 nejkrásnější chlapci brněnského castingu. Tohoto krasavce Leoše Machalu si prosím zapamatujte. Ještě se k němu vrátíme. Jdeme dál, ne? Paulína. Sonička, do Slovenska. Pusty ďalej. Z Dolnej Krupy. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj, Soníčko přišlo. Paulínka, aká bola cesta? Dlhá, ale dobrá. Kadiaľ ste išli? Cez dediny. Nie cez diaľnice, lebo nemáme diaľničnú. Tak sme museli ísť cez dediny. Dôležitá informácia. Paulinka, ja si tu čítam, že si vokalistka Dominiky Mirgovej. Tá je nám dvom dobre známa, pretože je to druhá... Áno. Tretia. Tretia? Druhá z tretej. Druhá z tretej série slovenskej Superstar. Pekne spieva. Pekne spieva. A keď si je vokalistka, tak by si minimálne mohla intonovať a mať aj nejakú zaujímavú farbu. Pro české diváky malá odbočka. Toto je Dominika Mirgová, úžasná zpěvačka, o které mluvil Pálo Zdarou. Ale teď pojďme zpět k Slovence na brněnském castingu. Tak sa nám dúfam, že budeme. Predveď. When I get to Warwick Avenue, meet me by the entrance of the tube. Weekend song. Je to také stačí. Stačí, áno. Krásne. Ďakujem veľmi pekne. Pozdravuj Dominiku. Presne tak. A ona vás pozdravuje tiež inak. Á, ďakujeme. Tak se pojď, tady pro papírek. Strašne vám ďakujem veľmi pekne. Tešíme sa. Ocino prestane fajčiť, mi to slúbil, že keď postúpim. Fakt? To si mohla povedať hneď a nemusela si spievať. Ja som sa vám rada ukázala. Tak, čau. Ahoj. Som strašne šťastná. Úplne super, super sú. Jaj, nemám slov. Toto sú dve stískajúce sa Slovenky v Brně. A toto je Paulínin otec. Samozřejmě v Brně. A teď musí přestat kouřit. Sledujte jeho reakci. Ona má len 16 rokov. No a... No. To je otec. No a co? Nič. Nechaj. No, on sa stará. On sa bojí o svoje dieťa. Že ja ťa držím, ja robím takú ochranu. Lebo že vraj ja sa nemôžem baviť s cudzími ľuďmi, mi povedal. My sa poznáme na šťastie. Víte, kde bydlíte? Ale on je úplne v pohode, naozaj. Áno. Ako ja som chcela s tebou, takže keď si tu ty, tak ja sa nebojím. Ale ako aj ty si super, len ja ťa nepoznám, že ja sa bojím. Je to taký úplne normálny, štandardný český chlapec, ktorý je úplne milý, rozumný, dokonca aj vtipný. Nemusíš sa ma báť. Dokud nenecháš doma otce, tak to vypadá to na konečnou. Áno. Ty si sa ho zlákol, však? Strašne úplne. Ale jeho sa bojí strašne veľa ľudí. Ja viem, ale ti bude škodiť, ale... Škodí ti. Zbytečný, úplne zbytečný. Vidíš, že krásne zážitky. No to nemyslím, ale... Ale tak ja si ho nezoberiem do divadla. Ne, ať je doma. Do divadla si nikdy neberieme otcov. Přesně, tam chodíme s frérama. Presne.